Takže pekný večer vám prajem. Pekný večer. Z miesta konania Hrnčír Festu 2011 a to? A to horárne pod Širokým. Z horárne pod Širokým. Tak zhruba 3 km od mesta Modry. Horárne pod Širokým bola minuloročná odpoveď na otázku, kde sa bude konať Hrnčír Fest. Dnes sme sa rozhodli vyžrebovať výhercov tohto ročnej súťaže o lístky, konkrétne o 5 stupeniek na tento festival, mini festival modranský. Festival, ktorý sa uskutoční už zajtra a my tu pre vás máme dneska zlosovanie, aby tí, čo vyhrajú, mohli prísť zadarmo sem sa tu nás zabaviť bez nejakých problémov, odviazať sa jedno s druhým. Naša súťažná otázka tento rok bola aká? Naša súťažná otázka pre tento ročný Hrnčír Festu 2011 bola, aká kapela, aká country kapela bude hrať na tohto ročnom Hrnčír Feste a odpoveď? Je jasné, že Modrí jazdci. Takže tí, čo ste odpovedali Modrí jazdci, automaticky vás systém zaradil do databázy výhercov potenciálnych. Tak, a my ich teraz vylosujeme, takže postupne ideme na prvého človeka, ktorý vyhrá vstupenku, túto krásnu zelenú vstupenku, hej, ktorá bude platná na zajtrajšie podujatie. Takže kolega, ideš? Žrebovanie sa uskutoční jednoducho. Mailový klient nám zoradil výhercov, respektíve súťažiacich, ktorí správne odpovedali. A žrebovanie budeme žrebovať priamo z mailového klienta. A to tak, že budeme prechádzať postupne ľudí, čo sa zapojili. Tak a ja poviem stop potom. Ty povieš stop a ja to zastavím. Nevidím mená, takže môžem kľudne aj na to pozerať. A kolega povie stop, tak to zastavíme. Stop! Takže zastavili sme. Zastavili sme na niekom, neviem kom. Pozrieme sa, hneď uvidíme. Michal Graus. Takže Michal Graus je výherca, prvý výherca lístka na Hrnčír Fest 2011. Tak. Teraz okay. Pustíme druhé žrebovanie, čiže druhého človeka, ktorý sa zúčastní, teda dúfame, že sa zúčastní, takže na tomto festivale. Postup ten istý. Postup je ten istý, ja sa takisto nepozerám, tu sa s DJom bavím, očný kontakt nám ide a teraz stop! Dobre, moment, otvárame ďalšieho výhercu. Lukáško Marečeček. Takže Lukáško Marečeček. Tešíme sa zajtra tu na druhú stupenku. Samozrejme výhercovia budú informovaní mailom o tom, že vyhrali žrebovanie. OK, my pokračujeme ďalej. Vyhrali lístky tu na toto podujatie. Lístky ani nie, lístok by som skôr povedal. Pardon, lístok. Takže kolega, ideš? Šípka hore, dole. Hore, dole, hore, dole. Dáme stop. Zastavilo na moment. Mene. Alena Hubková. Takže ďalšia výherkyňa. Gratulujeme, Alene. Alena Hubková, tretí, poradí tretí výherca, výherkyňa lístku na Hrnčír Fest. A miešame poradie, len ísť ďalej. Takže pôjdeme ďalej. Stop. OK. Poradí ďalší výherca. Denisa Zemanová. Denisa Zemanová. Gratulujeme, takisto Denise. Na Hrnčír Fest. Tak, aby sme nezdržovali, tak ideme ďalej. Raz, dva, tri, štyri, stop! OK, otváram ďalšieho výhercu, alebo výherkyňu. Michal Graus, znova. Že by Michal Graus vyhral znova? To sa mi nechce veriť. Možno som tak skvelo zastavil. Dobre, keďže Michal Graus má už listok a má také strašné šťastie, že bol aj druhýkrát vylosovaný, tak dáme ďalšieho, aby to bolo teda spravodlivé. Dobre? OK, takže my pokračujeme ďalej. Ja poviem stop. Ja chcem povedať stop. Stop. OK. Takže zastavilo nám na mene. Karin Grausová. Jo.
Super, takže výherkyňa 5. lístka na Hunchies Fest je Karin Grausová. Výhercovia budú informovaní mailom o výhre a vstupenky si môžu vyzdvihnúť priamo na vstupe do areálu Hunchies Festu tu v Horárni pod Širokým. A to zajtra od 13. hodiny, kedy sa tento festival začína, až do ranej hodiny 4. A čakajú na vás všetci tu na účinkujúci, všetci organizátori na vás čakajú a my sa s vami lúčime a ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa aj zapojili, zapojil sa dosť hojný počet súťažiacich. Koľko asi zhruba, vieš? Cca do 100 ľudí to vychádzalo. Tak to je celkom dobrý počet a je to celkom dobrý úspech oproti minulému roku. Tak to určite. Ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na vás. Dovidenia! Dúfam, že sa zajtra vidíme. Majte sa. Nejde mi to vypnúť.